Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti môjho fitness receptára. Dnes upečieme semienkový chlieb. Tak pozrime sa, čo budeme potrebovať na to. 100 g vlašských orechov alebo mandlí podrvených, 100 g slnečnicových semien, 100 g tekvicových semien, 100 g ľanových, ale podrvených semien, 100 g konopných semien, 100 g sezamu lúpaného, potom tam pridám ešte 50 g chia semien, zhruba 4 lyžice olivového oleja, päť vajec a ešte 300 ml vody. No a do chutenie trochu soli, zhruba pol alebo jednu lyžičku. Tak a toto je vlastne aj príprava, všetko si len vymiešame na hustú kašu. Trošičku počkáme, nech sa strebe tá voda a potom to dáme piec do rúry. Tak už som to vymiešal, teraz zhruba tých 10 minút musíme počkať, nech to stuhne. Potom to dáme do formy na pečenie a hodíme do rúry. Tak prešlo 10 minút a trošku nám to zhustlo. Teraz to už len prehodím na formu na pečenie a dáme zapiec do rúry. Tak máme to pripravené, už to dám len zapiecť do rúry na 40 minút 180 stupňov a bude to hotové. Tak prešlo už 40 minút, pozriem sa na ten chlieb, ako vyzerá. Tak, už je určite hotový, je len trochu tvrdý, musí teraz vychladnúť úplne, potom by mal zmäknúť. No a toto tu celé obsahuje 180 g bielkovín, 130 g sacharidov a 300 g tuku. Takže keď chcete nejakú zdravú variantu chleba, odporúčam toto. Tak dobrú chuť, ahoj.